Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal: Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho, opúšťa ovce a uteka, keď vidí prichádzať vlka, a vlk ich trchá a rozháňa. Veď je nádenník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa, ako mňa pozná Otec a ja poznám Otca. Aj svoj život položím za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohoto ovčinca. Aj tie musím priviesť a budú počuť môj hlas. A bude jedno stádo a jeden pastier. Otec ma preto miluje, že ja dávam svoj život a zasa si ho vezmem. Nik mi ho neberie, ja ho dávam sám od seba. Mám moc dať ho a mám moc zasa si ho vziať. Taký príkaz som dostal od môjho Otca. Počuli sme slovo Pánovo. V beduínskych kmeňoch, ktoré žili na púšti, vzťah medzi pastierom a ovcami bol veľmi blízky. Pastier často prebýval s ovcami, často s nimi rozprával a tak ovce poznávali jeho hlas a pastier vedel všetko o svojich ovciach. Žalm 91. hovorí: On je náš Boh a my sme ľud jeho pastviny a ovce, ktoré vedie svojou rukou. Tak ako beduínsky pastier pozná svoje ovce, tak isto aj Boh pozná srdce každého človeka. Boh túži potom, aby človek nezablúdil, ale aby prežíval svoj život v dokonalej radosti a pokoji. Preto posielal svojich služobníkov, aby viedli izraelský národ správnou cestou. Nakoniec Boh poslal svojho syna, aby nám ako dobrý pastier ukázal cieľ nášho života, večný život v Božom kráľovstve. Aby sme na tejto ceste nezablúdili cez hriech, cez neposlušnosť. Dokonca Ježiš Kristus položil svoj život, aby sme my mali večný život. Stal sa otrokom, aby sme my boli oslobodení od otroctva dedičného hriechu a stali sa Božími deťmi. Aj dnes Boh posiela nám svojich pastierov, aby nás na tejto ceste spásy sprevádzali. Aby sme nezablúdili na tejto ceste spásy. Posiela nám svojich pastierov, ktorí nás sprevádzajú cez ohlasovanie Božieho kráľovstva a vysluhovanie sviatosti, najmä sviatosti pokáňa a Eucharistie. Ďakujeme preto Bohu za pápeža Františka. Ďakujeme Bohu za biskupov, kňazov, ktorí nás na tejto ceste spásy sprevádzajú. Zároveň povzbudzujme sa navzájom k tomu, aby sme boli vernými učeníkmi Ježiša Krista, aby sme počúvali jeho vôľu, aby sme verne kráčali tou cestou spásy a tak dosiahli večný život. S Pánom Bohom.